Pri príležitosti oslav nášho milovaného SK Slovan Bratislava a 105. výročia sme prišli medzi vás, aby sme zistili, či vám stačí 30 majstrovských titulov, ktoré Slovan získal. To stačí nám 30 majstrovských titulov, čo sme získali, alebo? Nestačí určite. Stačí nám podľa teba 30 majstrovských titulov, čo sme získali? Nie. Nestačí. Nestačí. Nestačí, treba ešte viac. Nie. Nestačí. Všetky chceme. Nestačí určite. Nestačí. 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 Jednoznačne nestačí. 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 Nestačí, veď sme majstri. Určite nie. Nestačí. Anketa je za nami a zistili sme, že 30 titulov nám určite nestačí. Taká je vaša odpoveď. Pokračujeme ďalej. Veľa si do toho.